Tak ahojte lidi, čo to je moje druhé video. Zase si asi zahráme Sherine. Ako by to stalo? Free. Asi na damage. Asi by to bude dosť otravné. Dúfam, že nevypne. Dobre. Chvíľku budeme v klube. Dobre. Dobre, tak môžeme ísť finál. Čo je tu? Puklo, ale to si zahráme. Solo down. Dobre. Keby druhom videi budem trochu hlasnejšie hovoriť a mám Tixie aj Lifestyle, lebo viete prečo, ale dobre. Ideme. Počkej. Neboli sme na konci prvého videa náhodou tu. Dáme zase 5 hier. Dobre. Ježiši, Shelly. Poď, maminka, no poď. Bum. Čo? Teraz nepôjdem na výhry. Teraz pôjdem na čisto iba 5 hier. Viete. Koľko? 0. Dobre, tak. Ne, to nemôže byť takomto ide. Dobre, tak. Ideme. Ideme na to. Kid. Ježiši, Kid. Kid je najotravnejšia postava po Edgarovi pre mňa. Dobre, tak ideme si pre tento box. Asi. To bol divný zvuk teraz. Jajaj, ježiši. Poď. Postavme ho do lobička. To moc nepôjde, no. To je celkom špatný. Ale nevadí. Tak, ideme na tretí kolo, tak ešte urobíme. Dneska dáme 6. No. Počkať. Je jedna mystikálka, ako vidím. Dobre. Žiadna legendálka, ako je Teamer City. Som toho Kitaju takto poslal do lobička, takže mi to bolo, je mi to úplne jedno, či ho niekto pošle, či kill, to nebolo tak jedno, či ma niekto kill, ale je to. Colt, kill 0, ends. OK, boom, hotovo. Kamo, prečo mi to ste... Kde je? A tam je. Skoro kill 0. Keby som nemal toto, tak by som už bol mŕtvý. To by som mal vyhrať. No. Neviem, či som hovorila, ospravedlňujem sa za to, že to prvé video tak húčal Bravostal a toto som vravel, neviem, či som to upravil na začiatku, ale toto emoji vraví, že áno, ale ja neviem, či som to vravel tak. Neviem. To video bude asi kratšie, neviem prečo. Ježiši, ukludni sa. Ukludni sa. Jak si ja trafila z takej diaľky? To bol nejaký tryharder. Ešte 2? Áno, 2. Ešte 5.
O môj bože, ja som videl kita. Ešte... Nie. Shit. Nebudem nadávať. Ospravedlňujem. Dobre. Ospravedlňujem, ale niekedy som trochu toxík, ale ubralo sa tak väčšinou. Ale to nevadí. Robloxu moc nie som toxík. Ale keby som naozaj chceli ten Roblox, tak nie som hovoril, že toto, keby ste chceli dať teraz 150, nie, dáme to u nás. 50 lajkov bude iné hry, všelijaké, Stumble Guy, Geometry Dash, ale za 150 bude Roblox, dobre? Lebo Roblox sa mi bude celkom ťažko nahrávať, lebo ja to budem hrať asi na PlayStation Roblox. Takže to vám som chcel iba povedať. Ale neviem, ako to spravím. A to bolo posledné kolo? No neviem. Asi áno, pozriem sa do výsledku. Krok, 4 sekundy, 2, 3, 4, áno. Tak, ahojte lidi a uvidíme sa na budúcom videu. A neviem, či bude tretia epizóda. Dobre, tak čauko. A na budúce možno už bude mať aj klubu nejakom. Tak čauko.